Po roku opätovne prichádza, či prišiel 1. november, čas chryzantém. Dušičky, na ktoré každým rokom spomíname. Pri tejto príležitosti zvykneme cestovať a presúvať sa aj na miestni Cintorín. No, k blížiacim sa sviatkom by som chcel požiadať občanov, aby dbali na pravidla cestnej premávky, aspoň pokiaľ je to možné, aby neparkovali čo najbližšie k cintorínom, ale aby mysleli na to, že by mohli vytvoriť nejakú prekážku cestnej premávke, hlavne pri našom hlavnom cintoríne, kde sa nachádzajú aj požiarníci v prípade nejakého výjazdu, aby nemali problém s prejazdom. V prípade, že to umožní počasie a zdravotný stav, mali by domáci uprednostniť pri návšteve miestneho cintorína radšej zdravotnú prechádzku ako automobil. Ďalej by som chcel upozorniť aj na to, že ešte stále platia protipandemické opatrenia a mal by každý zvážiť nejaké tie hromadné návštevy, úrodiny, stretávania sa vo väčšom počte. Netreba zabúdať aspoň na to najzákladnejšie pravidlo ROR, ktoré všetci dobre poznajú. Návštevy cintorínov v našom okrese je vhodné rozložiť si na menej exponované termíny v týždni.